Dominika je veľmi krásna. Má krásne obočie, krásne pery, takže buď robí obočie alebo pery. No celkovo je tam akože do čoho pichnúť. Ježiši Krist. Ešte, že si žena. Je to herec? Istým spôsobom herec. Aj čo ešte je? Ešte niečo, hej? Áno. To, čo chce pretlmočiť ako herec, tlmočí aj nejakým iným spôsobom? Áno. Napríklad pohybom? Áno. Pantomíma? Presne toto je ten pohyb. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.